Nazdar vážení a vítam vás pri parte 2 z Annihilation. Teraz bude hrať štuplík číslo 2. Ahoj. A najeď sa, lebo nás Pardon. Musím sa napiť. Áno, nenatáčaš, ale musí sa napiť. Počkaj, druhá strana, kam tu idem. To je dobrý čajík. Však to je voda. To je čajík. To je čajík s vodičkou. Delené ten čajík, čiže iba vodička. Ja zase nenájdem ten stred. Som si toho vedomý. Ja bych tebou sa zase nájme. Musím to rýchlo, ale rýchlo. Daj si na tú podložku tú myš. Nie, zle sa mi. Tak sa najedz. No, našol. Nie, to sú rod. Ja bych tam nešiel. Ja bych tam nešiel. Viem, že kde si semka je stred, no. Tam ne. Ale semka, kde si sú bosovia, to som tam si nie. istý. Tam nie. Veď chod tam, v tej, kde bola tá voda, ty idiota. Chvíľu čakaj. Toto čo je? Nič, iba prepalisko. Zase sa tu absolútne stratí. Ja myslím, že ešte, že sme nevyhodili ten kompas. Ja som ospal, ja som dneska stával o 10:00. Hej, To som dobre povedal, že ja som hrozne ospal, ja som dneska stával o 10:00. Pozor, tam je červený. Tam bola jeho menovka. Či to je zelo? Kojta. Tam je ten stred, však hej, chod tam. Stred, no. No tak tam choď. Však tam si mal cestu. Nemal. Ježiš, ty si idiot, ty tam mal rozboraný cest. No okej, tak sa ideme to pozrieť. Hej, sa chod teda pozrieť. No kde? No. Pane Bože, jak som sa zľakol. Pozri sa duche. No, tak sa nemusíme bať o to, že keď zomreme, tak budeme mať aj zo pár vetičiek. Halium. Môžem ísť teraz, ja ťa ždiem. Chod tam. Ale to čo je, však sa... Chod tam. Možno to fakt bude. Hej, sem je stred. Poď, sú tu no ťaž, sú tu títo. Hej, ja viem. Však chod dole, ty idiota. Prostá Karlova lota. Davaj. Tam. Ja sa to musím zorientovať. No však ten cobblestone, čo je pred tebou, preboha. Ježiš, toto mám takto robiť. Hej. Potom si poďme vyrobiť diamečík. No. Tak čakaj, podľa mňa sa to nevykope, lebo to vykopali predlžšie. Simona Hrenová City. YouTube. No však ja som Filip. No vidíš. Že to ide. No vidíš, že to ide. Už to strieľajú. Preč, padaj preč. Ježiš, ty si idiot. Ježiš, tak... No skús ty s takým. Dobre, tak ma pusti. Nie, a ja si chcem zahrať. Si u mňa na kompe, tak ja sa budem hrať. Ježiš, ty vole. Ježiš, ak vezmem Kriste, pane. No tak keď tam po tebe čo uberáš 4 s tým tvojim slávnym chain brnením, čo je slabšie jak Iron. No ja sa aspoň viem zorientovať, keď dám na... Však som utekal, no vieš, čo ti povie. Ja idem proti Nexusy. Šibeti, veď chod tam na ten stred, veď tam máš aj v Českách toto. Okej, no dobre, no neposaj sa. Tam choď, tady Však to. hej, Je však hej. idem na pohážičku, sa okopeme. A jedlo ste pesí. Bu. Máme tretí najmenej Nexus. To je sľubné. Choď sa tam rýchlo pozrieť, či to tam ešte nedostalo. Ta šanca je tak 1 ku... Ja si odtiaľ to poberám veci. 1 ku 2. Lost protection, tak to je slabé. Pozri sa do tej česky, nie rýchlo.
Preboha. To si posral. Akože nič zlomé. Pozri sa do tých ďalších častiek, nie. Nie. Do tých ďalších, nie do tejto. Tam si mal v tomto, tam si mal v tej českej 8 ironu. Na čom? Však na helmu nie. No však to ber. Ale... Ježiš, ja si tu nechám peť, počkaj. Oh my god. Však tam nemáš uhlie. Jež prosím ťa, zober si z tej česky, ty vole, ty. No dobre. Nie, že dobre, ale ty to robíš jak idiot. A ty máš čo hovoriť? No ja to aspoň robím idiot. Ty vole, to je pán. Abych tebou by si asi išiel zobrať jedlo, ne? Nejaké tam budem určite, dúfam. Žiadne jídlo. Kurva. Ty vole. Ty vole. Žiadne jídlo. Žiadne jídlo. Tak popros, nie? Kamo to kde som? U nás. Ty vole, Ty to je vole. zaujímavé. To je fakt zaujímavé. Mohol by mi niekto vysvetliť, na čo tu niektorí robia takéto epic stavby, že? To len idiot vie. Ty by si to mal teda vedieť. To bola sranda. Ale si vtipný. Že? Ja si idem troliť. Nech ho troliť, lebo ťa vytrolia a budeš strolený aj bez toho, aby si ty niekoho vytrolil. Ja idem na red, ja idem odpaliť. Si vyrobil ty krompačnej. Už máš pace 5, už máš double damage to Nexus. SVNO. SVNO, ja. Exclusive. Kde si Kubasko? Kde si Kubasko? Kde si Kubasko? Pri Ender Furnace. Melonoch. Pri Melonoch. Kriste, pane. Pri Melonoch. Počkaj teraz. Teraz tu na ňu chvíľu počkám, aby nám odozdal zásiel. Kde je on je full? Čakaj, nie. Tak tam čokujú. Máš tam čokujú. Tak tam čakajú. Dostaneme Bootfinder. Čo? Fakt? Čo No. tam napísal? Bootfinder. To je Warrior. On tu tiež čaká, to je svinia. Čo je to vlastne ten Bootfinder? Match Diazo Sharpness 3. Daj mi tú myšku. Tam je. Ešte ide. To nie je. Ty vole, všetci tu idú čakať, jak idiot. Lollipopek. Vypadne ťa to. Ty vole, fakt. Spýtaj sa ho, kde si. To bolo dvakrát Bonfighter. Daj mi to, Maťo. Daru. Dáš mi. Daj mi už. Daj mi už, boss. Napíš pri melonoch. Ja pri melonoch. On je na strede. Ježiš. Počkaj, hej, ja tam iba dobehnem a potom ťa uvidím. Čo keď odpíše, že čakaj tam, no? Čo robíš? To je nejaký symbol. Ale teraz zase nevieme. Takto, veď ja viem, kde to je, máš. Však daj. Pustí ma, Kriste Páne. Nenadávaj. No však veď tam už si bol. Mohol by si tu byť ticho? Nie.
rešpekt. Kde si zas? Chod na ten strední. Maťo. Počkaj. Trio vo skill by 7. Tam. Hej! 7 Ty vole, všetci ho veď bežne. Všetci ho následujú, jak idiot. Ježiš, to je debilina. No však búchaj do ňoho, ako keby. No si čo si píše? 7MO? Čo? Najeď sa. Idí ke zlatu. Jak? Kde to bolo? Tuto, že? Hej. Či? Hej, tuto teraz hore. Ty vole, tento tiež čaká, to sú idioti. No však chod tam. Hej. Chod tam ku tomu zlatu dole, Máme ho nie? tu čakať. Ale ku zlatu, vieš, kde je zlato, veď si Však pri tuto. redstone nemáte ho. Môžeš ísť, prosím ťa, dole ku tomu zlatu. Veď ako on tam môže prísť inou cestou. No, už je tu. No ber! Mám. Jo. Šarpenec je tvoj brat. Čo je to za meč? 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 Preboha. Ty vole, nie na ten meč, ty vole, nie na ten meč. To máme, Ty kokos. toto máme lepšie. Nie, to nemáš lepšie, lebo tam máš smite aj knockback pre boha. Ja. Tak sa dá vedľa seba, aby si to mohol meniť. Oh my god. To je sranda, že hej? Že je to sranda. Yellow poď dole, yellow poď dole, yellow poď dole. A teraz poď na stredne. Napíš díky. Díky moc. Počkaj, keď nepíš mu, že idem na red, ale napíš mu toto, že pozdrav do videa. Môžeš prosím ťa aj čo si povedať, lebo ty si úplne ticho. No, budem ešte dlho. Nemám slova. Ani rozum. Ja mám slova iba tam, kde netreba. Že Lopanik was killed by 7MO. No, že ma, 7MO pôjdeme útočiť. že ma to Ty neprekvapuje. vole, ten Vario po nás tak kopíruje, to je kopírak ako. Sejdeme sa na stred. Ty tiež píšeš po česky, že? Ja mám na to slabosť. Pozri sa, čo máš ešte v inventu. Či tam čo si nedal. Ježiš, tu sa nedáš pri. No dá. Dá. Ale nemôžem. Nie. Fajte. Chod tam. Ježiš, čo robíš? Preboha, choď odtiaľ preč! Ty debil. Ja som debil! Choď odtiaľ! No. Ježiš, pustili sa tam do nás 5. Fúdia, no. Mám ísť preč, keď do teba furt trieskajú, no. Si mal otvorenú cestu preč. Áno, oni do mňa tresli, oni majú knockback. Idiot, oni majú knockback. Ježiši Kriste, veď si tam mal otvorenú celú cestu preč pre Boha.
Ty a že choď preč a ty si do nich útočil. Ja som do nich neútočil. Útočil, však si mal meď. Počúvaj, ťa tam odpalili do tej cesty a ty si na nich išiel útočiť, preboha. Neodpalili ma do cesty. Oni ma odpalili preč. Ja som vôbec nevedel, kde je cesta, ani kde je čo. Nezia, bože, ma začínaš starať. Pôjde na že SVMO, kde si ty? Potom to, že kde si? Ty vole. Rabovali čestky. To sú tí žltí preboh. Ježiš, toto je taký neúspešný. Ani. Ja idem troliť Nexusy. Red už padli. Nepadli. Padli. Napíš Gigi tak rýchlo. GG. Kodo. Bože. Toto je pasca. Keby tam boli železné dvere, už by si bol vriť. Pekne povedané. Však daj si kompas aby ti to nasmeroval na red. Nie, ja idem na green. Pekne, krásne. Však ty si green pre Boha. Teda na yellow. Ty si dneska jaký si pomilený. Ja som dneska jaký si zholen. Si dneska všeličo je. Niže Jojo was killed by exclusive using blood finder. Ježiši Kriste. Aj to oni majú. A to ma poriadne nasralo. Však sa otoč. Nie. Choď presne toto. Na sever. Nemám jedlo, no super. Pekecík. Tam rýchlo prídeš. Bože, to je taká nuda, ty vole, teraz. Áno. Chci si to nasmerovať, kde si inde. Ešte to vyjumpovať. Ja to zvládnem. Vieš čo, ty buď ticho, ja si tiež chcem zahrať. Aha, tower. Keď si taká lama. Ja, Ty si taká lama. Neurobíš to trošku potichšie? Prosím ťa. Čo? Kde ideš? Však na yellow. No však. No. Ty vole, nic to majú. Ale skoro nikto tam není. No nikto tam není, lebo tam nevidím žiadne menovky. Však oni ovládajú stred. Čo zase ideš robiť? Ja bych im to mohol vytepať. Nie, oni ovládajú stred a teraz ich zničíme Nexus. Útok na yellow. Dosejdeme sa. Čo zase robíš? Však zejdeme sa v mostu. Hej, a pozri sa, teraz ťa zase tento zabije. Tuč. Môžeš byť... Ježiš. To je dneska taká prdel, ty vole. Kamo. Najskôr sme si kupovali za goldy jedlo, potom sme aj brnenie, aj všetko. Teraz sme mali plné nemali sme plné dia, okrem toho panočíka, ale to nám musí vadiť. Ideme sa pozrieť do časti, to by niečo mohlo byť. Jaj. To nič tu nie. Počkaj, áno. Zober si toto a Aj, máme ho. zober si to, ako sa to volá, no melóny, zober si melóny. Aj bože. Nerozdelíme to fakt na tie 3 party, lebo už máme asi dosť hodín. No, takže tento diel ukončíme. Hej, lebo máme už iba málo času. Hej, málo času. A možno bude aj tretí part, ešte uvidíme. Tak, Ahoj. ahoj. A ktorým? Však